neexistuje odpustenie, pokiaľ si človek neprizná vinu. Pretože verím, že sa tam nájdeme všetci. Lebo z prirodzenosti, ako sme v prvej časti povedali, tak to už sme videli v tej záhrade Eden, že stále vínu chceme hodiť na niekoho iného. Ale keď sme prišli ku Pánovi, tak muselo najprv prísť to, že sme sa videli ako my vinní, a tak nám cez pokánie Boh daroval odpustenie. Automaticky, keď duchovný kresťan je v zbore, zmýšľa celkom inak, ale keď odíde, už príjma to telesné zmýšľanie a zvaľuje vinu na pastora alebo zbor. Presne tak. Človek nemôže duchovne rásť. Vidíme, vnímame na ľudí, ktorí sú v zboroch, v našich zboroch, že človek, ktorý si nedokáže priznať vinu a vyhovára sa vždycky na iných, on nikdy nerastie. Ľudia, ktorí prišli 5 rokov po ňom a sú rok v zbore, sú ďalej s Pánom ako on. Človek nemôže porazť. Boh nás nepovede ďalej. Je to priznanie viny, zobranie zodpovednosti je veľmi dôležité, kľúčové pre nás, aby sme mohli byť menení v našom charaktere.